čísle slovenských pohľadov prezrádza autorov záujmu. Súčasný život v Bratislave videný očami nekaždodennej postavy, zamestnanca ondrejského cintorínu. A tak nás Banšieho strážca kameňov, v úzovkách, zavedie nielen do prostredia, kde nám Bratislava ukáže svoju odvrátenú tvár, ľudí, na ktorých nedovidíme alebo vo svojej ľahostajnosti nechceme dovidieť, ale aj na miesta, kde dosnívali svoj pozemský sen tí, čo tu kedysi žili. Presnejšie povedané, naďalej žijú, lebo chôdza Banšieho hrdinu po ondrejskom cintoríne je chôdzou v čase, počas ktorej ožívajú aj ich príbehy. Čitateľ Banšiejovej ukážky neprehľadne autorov dynamický štýl a hovorový jazyk, no ani jeho čierny humor, magické motívy a stajomné. Dodajme ešte, že hrúcný vzťah hrdinu k matke sa premieta aj do autorskej roviny a počiarkujú ho dve básne Maroša Banšieja v marcovom čísle. Chcem ešte povedať, zabudol som v tom úvodnom slove povedať, že Slovenské pohľady vykonávajú aj editorskú činnosť. Navrhujeme tituly vydavateľstvu Matice slovenskej v rámci knižnice Slovenských pohľadov a proza Maroša Banšieja je jedna z tých titulov popri výbere tvorby Dušana Kerného, Vinca Šabíka a Andriana Turana, ktoré by mali vnúcovať budú peniaze roku výsť. Jaroslav Vonka, preklad.